Príjemné popoludnie, vitajte pri sledovaní Kežmarskej televízie. Dnes vám po prvýkrát okrem Kežmarského magazínu prinášame aj dva príspevky z Vrbova. Náš magazín si môžete pozrieť vždy v párnu hodinu počas celého týždňa. Zvyšok vysielania bude patriť infotextu, z ktorého sa dozviete najnovšie aktuality z diania v Kežmarku, ale i reklamné informácie a inzeráty. V prvom príspevku sa vrátime k oslave Medzinárodného dňa žien, ktorú pre Vrbovčanky každoročne pripravuje Únia žien. Aj tento raz sa zišli v sále obecného úradu, kde im ako prvý zablahoželal starosta obce. Pravidelné stretnutia Únie žien vo Vrbove začali v roku 1966, kedy sa ešte pod hlavičkou Zväzu žien organizovali najmä brigády. Na tieto časy si spomína bývalá dlhoročná predsedníčka tejto organizácie. My sme si museli koruny sami nadobudnúť, lebo teraz dáva ako obecný úrad. Prispieva každej organizácii, nielen Únii žien. Čo hovoria na to vaši muži? Myslím si, že naši muži nám to nezakazujú a nezazlievajú. Možno sú radi, že prídeme medzi takéto spoločenstvo. K pravidelným stretnutiam žien vo Vrbove patrí už niekoľko rokov aj pripomenutie si ich sviatku. Tieto ženičky sa stretávajú pravidelne každým rokom a každým rokom takto oslavujú aj ten Medzinárodný deň žien, ktorý si myslím, že oslavujú právom. Aj tým našim vrbovským ženám ja chcem poďakovať za to, čo robia, nie len pre svoje rodiny, lebo určite robia veľmi veľa. Myslím si, že každá jedna z nich sa dokáže obetovať a myslím si, že to platí aj v rámci obce. V nedeľu, keď shúdli zvony, stíchli mlynské kolesá. Ako iní, šli aj oni povzniesť duše k nebesám. Vždy sme sa zišli len ženy. Nechýbajú vám tu muži? Nie, vôbec nie. O čom sa zvyknete teda rozprávať, keď ste tu samé baby? No tak o čom ovšem máme čo rozprávať. Ženy vždy majú o čom rozprávať. O svojich starostiach, problémov, zasmiať sa. Sú aj chvíľky, kedy si jedna druhej posťažujeme, ale je to veľmi príjemné. Tak im chcem zaželať veľa zdravia, šťastia, úspechov a tej lásky, ktorej nikdy nie je dosť, nech majú čoraz viac. Vrbovské ženy neuprednostňujú len posedenia, no naplno sa venujú i kultúre a športu. Často navštevujú divadelné predstavenia, ale neváhajú si aj dobre zacvičiť. Stretávame sa dvakrát do týždňa, je to pondelok a štvrtok v priestoroch základnej školy. Teší sa to veľkej priazni. Dlhodobo precvičovala Evka Ševčíková, teraz precvičuje Marienka Štefaniaková, ktorá dlhodobo chodievala na tejbo a na iné cvičenia v Kežmarku, čiže má tie základy z toho, no a keď vlastne necvičí ona, tak zase precvičujem ja, že tú hodinu cvičíme fakt intenzívne. Chodievate si zacvičiť aj vy? Ja nie. Ja som napríklad predsednička klubu dôchodcov vo Vrbove a my tam chodíme cvičiť. Nemenej obľúbený je i tradičný ples Únie žien. Tento rok sa konal už jeho 8. ročník. Tento ples stále usporiadame v hoteli Filiper vo Vrbove. Je to taká naša malá tradícia, na ktorú sa strašne tešíme. Najbližšou akciou Únie žien bude návšteva divadelného predstavenia buď v Prešove alebo v Košiciach. Vyberieme vždy nejakú veselú hru alebo nejaký muzikál. Vítate to, že sa tu stretávate aj možno samotné ženy, že vám tu tí manželia a partneri nechýbajú v daný moment? Určite áno. Dúfam, že nás na to nehnevajú, že nám to nebudú zazlievať, že sa stretávame takto same a že aj v budúcnosti sa nám vždy podarí takto stretnúť na tom Medzinárodnom dni žien alebo na nejakej takéto príjemnej akcii. Ak muž dosiahne 40-ku, vtedy si povieme, konečne dozrel. Tohto veku sa nedávno dožil i vrbovský rímskokatolický farár Andrej Legutky. Gratulantov prijímal niekoľko dní a na oplátku sa im odmenil netradičnou hostinou a ako ináč po skautsky. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami.
Rodák zo Svitu, telom i dušou skaut a milovník extrémnych športov. Počas štúdia na Vysokej škole elektrotechnickej v Košiciach sa rozhodol, že bude kňazom a tak vyštudoval teológiu v Spišskom Podhradí. V roku 1999 nastúpil ako kaplan v Ružbachoch a od roku 2001 spravoval farnosť vo Važci. No a dnes už 4. rok pôsobí v malebnej dedinke pod Vysokými Tatrami. A práve tu sa dožíva okrúhleho životného jubilea. 40-ka je to obdobie popoludnejšieho démona, že človek už čosi odžil a teraz je trošku aj unavený a už aj strátil entuziasmus, aj ideály niektoré. A potom zasa je ešte veľa víziev, ktoré sú pred a nepatrí človek do starého železa, ale je kdesi tak v strede. A tak sa stotožniť s tým asi je pre každého také náročnejšie. Moderný svet to volá kríza stredného veku asi, ale myslím si, že každý čas je požehnaný čas a človek sa má snažiť ho prežívať tak. A hoci sa vrbovský farár za žiadnu osobnosť nepovažuje, predsa len 40-ku oslávil s viac ako 100 ľudí. Pre kňaza rodina je jeho farnosť. Zrieka sa svojho rodiska, odchádza z tej obce, kde bol doma, kde poznal každého a každého a musí sa vžiť do inej komunity. A preto kňaz by mal naozaj svoju farnosť brať ako svoju najbližšiu rodinu. A tak som si aj ja povedal, že keďže je toto moja rodina, tak chcem si všetkých okolo jedného stola uctiť a tak som vymyslel takúto vecičku so skautským stánom, ktorý používame na tábory a pozval som ľudí na guláš. A chutí guláš? Ďakujem, veľmi dobre. Dobrý pán farár navarí? Veľmi dobre. Čo by ste mu popriali? To už len toto zdravíčko hlavne. A všetko najlepšie aj, že by mal tak radosť nás veriacich. Porozumenie v obci, že by mal medzi nami. Ako dlho je tu a ste s ním spokojní? No ja myslím, že už odkedy to už je 3 roky? 4? No viete, že to človek tak nepamätá hneď. Veľmi spokojný, to je tak zlatý človek, fakt. Po každej stránke veľmi sme radi, že ho máme teraz tu. Jeden pán ten skautov měl, velice si, s nimi rozuměl, měl jich moc rád, opravdu moc, večerku zpěval, na dobrou noc, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, Aký guláš dnes navaril pán farár? Bol výborný. Čo by si popriala pánu farárovi ty? Tak veľa zdravia, šťastia a aby sa mu dobre vodilo. Vidíte, že chutil, pretože už mám tanier prázdny. No ako dlho sa poznáte s pánom farárom? Už ani neviem. Od večnosti. Dávno. Čo si na ňom vážite, alebo čo na ňom obdivujete vy? No, dokáže zjednocovať, kde je rozdelenie. Tak to je veľká vec a dokáže žiť pre mladých. To je ešte väčšia. A posledná vec, čo by ste mu teda popriali? Nech je taký, ako teraz vždycky. Nemôžeme mu nič ani lepšieho prijať, pretože je dobrý. Nech ťa pokojom obdarí, láskou naplňa tvoje srdce dnes. Stále s tebou je. Amen. By som povedal veľa šťastia a zdravia. Skauting je vec, ktorá asi je pre celý život takým programom. To je životný štýl, nie je to ani záľuba, ani nejaká možno krátkodobá aktivita. Kto sa stane skautom, asi celý život to prežíva ako také požehnanie svojho života, istý rozmer, ktorý iní nemajú a ktorý by som doprial každému. A potom aj všelijaké iné športové aktivity. Občas ma, keď marčania vidia prebzučať nad mestom, keď letím na mojom padáku, ale to sú už naozaj také moje tajné svety, v ktorých sa cítim dobre a pekne, kde rozímam.